Takže v tejto obrovskej krabici, pozrite sa, čo tu mám. Mám tu plno, obrovský kopec týchto pasíkov na pranie, o ktorých som vám už toľko rozprávala tu. Fakt sú úžasné, proste, tá vôňa je nádherná, pozrite sa. Mám ich tu kopec, je to až 30 praní a fakt, keď chcete šetrne prať, nechcete, aby tie nanosy toho prášku boli na oblečení úplne, určite cítite, keď periete, alebo keď používate avývaž, tak proste to prádlo je úplne také, také sa až šmýka, úplne cítite, že je také, že je tam proste ten prostriedok. Toto je vyrobené na rastlinných zložiek a je to úplne šetrné k pokožke. Pochádza to zo Švédska, tam to priamo vyrábajú. Takže ak máte záujem, mám tu ešte nejakých 80 pasíkov, takže mi píšte.